Takže budem vám čítať z knižky Antoine de Saint-Exupéry Malý princ s autorovými kresbami. Tie vám ukážem. Leonovi Vertovi. Prosím deti, aby mi prepáčili, že som túto knižku venoval dospelému človeku. Mám veľmi závažný dôvod. Ten dospelý je mojím najlepším priateľom na celom svete. Mám aj druhý dôvod. Ten dospelý vie všetko pochopiť, dokonca i knižky pre deti. Mám ešte tretí dôvod. Ten dospelý býva vo Francúzsku, kde zakúsi dosť hladu i zimy. Veľmi potrebuje, aby ho niečo potešilo. Ak všetky tieto dôvody nestačia, pristanem na to, že túto knižku venujem dieťaťu, ktorým ten dospelý človek kedysi bol. Všetci dospelí boli najprv deťmi, ale málo ktorý z nich sa na to pamätá. Opravujem teda svoje venovanie Leonovi Vertovi, keď bol malým chlapcom. Prvá kapitola. Keď som mal 6 rokov, videl som raz v knižke o pralese, čo sa volala Pravdivé príbehy, nádherný obrázok. Bol na ňom veľhad kráľovský, ako prehlta akéhosi dravca. Tu je kópia tej kresby. V knižke sa vravelo, veľhady prehltajú svoju korisť celú, nerozhryzujú. Potom sa nemôžu ani pohnúť a pri jej trávení prespia aj 6 mesiacov. Veľa som tedy premýšľal o dobrodružstvách v džungli a potom sa i mne podarilo farebnou ceruskou načrtnúť prvú kresbu. Moju kresbu číslo 1 bola takáto. Ukázal som svoje majstrovské dielo dospelým a spýtal som sa, čím kresba naháňa strach. Odpovedali mi, prečo by mal klobúk naháňať strach. Moja kresba nepredstavovala klobúk, predstavovala veľhada kráľovského, ako trávi slona. Nakreslil som teda vnútrajšok veľhada, aby to dospelí mohli pochopiť. Vždy potrebujú nejaké vysvetlenia. Moja kresba číslo 2 bola takáto. Dospelí mi poradili, aby som prestal kresliť otvorené alebo zatvorené veľhady a aby som sa radšej zaujímal o zemepis, dejepis, počty a gramatiku. Tak som sa teda vo veku 6 rokov vzdal skvelej maliarskej kariéry. Odradil ma neúspech mojej kresby číslo 1 a mojej kresby číslo 2. Dospelí sami nikdy nič nechápu. A deti to unavuje, keď im treba stále a stále čosi vysvetľovať. Musel som si teda vybrať iné povolanie a naučil som sa pilotovať lietadlo. Lietal som skoro po celom svete. A len čo je pravda, zemepis mi bol veľmi na osoch. Na prvý pohľad som rozoznal Čínu od Arizony. Je to naozaj užitočné,
keď človek v noci zablúdi. Tak som mal v živote veľmi mnoho príležitostí stýkať sa s množstvom vážnych ľudí. Žil som dlho s dospelými. Pozoroval som ich celkom zblízka. Moju mienku to príliš nezlepšilo. Keď som medzi nimi stretol niekoho, čo sa mi zdal trochu bystrejší, skúsil som to u ňoho s kresbou číslo 1, ktorú som si stále schovával. Chcel som vedieť, či je naozaj chápavý. Ale za každý mi odpovedal, to je klobúk. A tak som mu nerozprával ani o veľhadoch, ani o pralesoch, ani o hviezdach. Prispôsobil som sa jeho chápavosti. Rozprával som mu o bridži, o golfe, o politike a o kravatách. A dospelý bol veľmi spokojný, že spoznal takého rozumného človeka. Kapitola číslo 2. Tak som žil samotársky. Nemal som nikoho, s kým by som si vážne pohovoril až do tých čias, kým ma pred 6 rokmi nepostihla na Saharskej púšti porucha motora. Čo si sa v ňom polámalo? A pretože som nemal so sebou ani mechanika, ani cestujúcich, chystal som sa, že sa tú neľahkú opravu pokúsim urobiť sám. Bola to pre mňa otázka života alebo smrti. Pitnú vodu som mal sotva na 8 dní. Prvý večer som teda zaspal na piesku. 1000 míľ od akéhokoľvek obývaného kraja. Bol som oveľa opustenejší ako stroskotanec na plti uprostred oceána. Tak si viete predstaviť, aký som bol prekvapený, keď ma na svitaní zobudil čudný hlások. Povedal, prosím, nakresli mi ovečku. Čože? Nakresli mi ovečku. Vyskočil som na rovné nohy, ako by do mňa udrel blesk. Poriadne som si pretrel oči. Dobre som sa podíval a zazrel som veľmi zvláštneho chlapčeka, ktorý ma vážne pozoroval. Toto je jeho najlepší portrét, aký sa mi neskôr podarilo urobiť. No, prirodzene. Moja kresba nie je ani zďaleka taká očarujúca ako jej model. Ja za to nemôžem. Dospelí mi vzali odvahu stať sa slávnym maliarom, keď som mal 6 rokov. A ja som sa naučil kresliť iba zatvorené a otvorené veľhady. Zadivene som sa vyvaľoval oči na to zjavenie. Nezabúdajte, že som bol na 1000 míľ ďaleko od akéhokoľvek obývaného kraja. Ale ten chlapček sa mi nezdal ani zmetený, ani na smrť unavený, ani polomrtvý od hladu, ani polomrtvý od smedu, ani na smrť vylakaný. Vôbec nevyzeral ako dieťa, čo sa stratilo uprostred púšte, 1000 míľ od akéhokoľvek obývaného kraja. Keď sa mi napokon podarilo prehovoriť, povedal som mu. Ale čo tu robíš? A
tu mi celkom tichučko ako čosi veľmi vážne zopakoval. Prosím, nakresli mi ovečku. Keď na nás tajomstvo silne zapôsobí, neopovážime sa neposlúchnuť. Aj keď sa mi to zdalo na tomto mieste, vzdialenom 1000 míľ od všetkých obývaných miest a v nebezpečenstve smrti nezmyselné, vytiahol som z vrecka papier a plniace pero. Ale v tom som si spomenul, že som sa učil najmä zemepis, dejepis, počty a gramatiku a povedal som chlapčekovi trochu namrzene, že neviem kresliť. Odpovedal mi, to nič, nakresli mi ovečku. Pretože som nikdy nekreslil ovečku, načrtol som mu jednu z tých dvoch kresieb, čo som bol schopný urobiť. Tú so zatvoreným veľhadom. A celý ohromený som počúval, ako mi chlapček vraví, nie, nie, ja nechcem slona vo veľhadovi. Veľhad je veľmi nebezpečný a slon zaberie veľa miesta. U mňa je všetko maličké, potrebujem ovečku. Nakreslí mi ovečku. Tak som nakreslil. Pozorne si ju prezrel, potom povedal. Nie. Táto je už veľmi chorá, urob mi druhú. Nakreslil som. Môj priateľ sa milo zhovievavo usmial. Ale veď vidíš, to nie je ovečka, to je barán. Má rohy. No už som kresbu opäť prerábal. No odmietol ju ako predošle. Táto je veľmi stará. Chcem takú ovečku, čo bude dlho žiť. Už som strácal trpezlivosť, pretože som sa ponáhľal, aby som sa mohol pustiť do odmontovania motora. Tak som iba načarbal túto kresbu. A vyhlásil som. To je debnička. Vnútri je ovečka, akú chceš. No bol som naozaj prekvapený, keď som videl, ako sa tvár môjho malého kritika rozžiarila. Je celkom taká, akú som chcel. Myslíš, že táto ovečka bude potrebovať veľa trávy? Prečo? Pretože u mňa je všetko maličké. Určite jej postačí. Dal som ti celkom malú ovečku. Sklonil hlavu nad kresbu. Nie je až taká maličká. Pozri, zaspala. Takto som sa zoznámil s malým princom.